Sú toto prvé augustové správy roku 2019. Prezident Alexander Vučić v rozhovore pre televíziu Pink znovu avizoval zvýšenie platov a dôchodkov. Povedal, že priemerný plat do konca roka prevýši 500 eur a že najväčšie zvýšenie pocítia obyvatelia Belehradu a Nového Sadu. Vučić uviedol, že je v štátnej pokladnici o 440 miliónov eur viac, než bolo plánované, za čo sa poďakoval premiérke Anne Brnabičovej a ministrovi financií Sinišovi Malimu. Podľa slov prezidenta tohto roku možno bude schválená tzv. Pozitívna úprava rozpočtu, ktorá umožní zvýšenie platov a dôchodkov. Vučić avizoval aj stretnutie vlády Srbska so zamestnávateľmi a rokovanie o zvýšení mesačnej minimálnej mzdy z doterajších 27 tisíc dinárov na sumu 30 tisíc. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová oznámila, že diaľnica medzi Obrenovcom a Čáčkom bude uvedená do prevádzky 18. augusta a východná časť koridoru 10 na jeseň. Michajlovičová pre televíziu Chepy povedala, že v decembri bude ukončený aj úsek diaľnice medzi Surčinom a Obrenovcom a na ten spôsob uvedú do prevádzky 120 km koridoru 11. Zároveň ministerka avizovala výstavbu 548 bytov pre príslušníkov bezpečnostných síl v Novom Sade, ktorá sa začne 7. augusta. Posledný júlový večer na námestí doktora Zorana Dindiča začalo sa trojdňové podujatie Dni obce Stará Pazova. Otvorila ho skupina Van Gogh. Dnes sa predstavujú pazovské rokové kapely a zajtra Saňa Ilič a skupina Balkanika. Súbežne prebieha festival remeselnického piva Kraftwerk. Generálnym patronom podujatia je obec Stará Pazova. A počas týchto dní v Starej Pazove sa očakáva aj veľký počet delegácií z priateľských miest z regiónu. Delegácie sa zajtra zúčastnia aj slávnostného zasadnutia zhromaždenia obce Stará Pazova, ktoré sa uskutoční v divadelnej sále so začiatkom o 12. hodine. Na znak vďaky za 10-ročné úspešné organizovanie rómskeho festivalu predseda obce Stará Pazova George Radinovič odovzdal dnes plaketu obce Lúkovi Jovanovičovi. Tradičné zoskupenie Rómov, ktorí vo veľkom počte prichádzajú do Pazovy 1. augusta z celej Európy, začína odchodom do kostola svätého Iliu a potom na hudobnú veselicu. Žiadosť je organizátora, ale aj lokálnej samosprávy, aby sa s týmto festivalom pokračovalo aj naďalej, lebo pazovská obec je multietnická a môže byť príkladom ostatným, ako sa tu žije, počiarkol predseda Radinovič. Kvôli oslave svätého Iliu a dňa miestneho spoločenstva Stará Pazova platí zmena dopravného režimu na štátnej ceste 2A číslo 127 Starej Pazove, čiže ide o časť ulice Svetosavskej a Vúka Karadžiťa. Prerušenie premávky na uvedenom úseku potrvá do 3. augusta do 12. hodiny. Doprava sa usmerňuje cez ulice Bránka Radičeviča a Jána Sýkoru s primeranou dočasnou dopravnou signalizáciou. Prosia sa občania, aby rešpektovali zmenený dopravný režim s cieľom udržania najvyššej úrovne bezpečnosti v prevávke. In memoriam. Včera v Belehradskej nemocnici vo veku 68 rokov zomrel Jaroslav Litavský Didi. Narodil sa 14. septembra v Starej Pazove, kde zakončil základné školenie a gymnázium. Potom študoval dejepis, neskoršie aj právo v Novom Sade, ale štúdia neskončil. Zamestnal sa vo vtedajšom textilnom podniku Inex Diana, kde mal na starosti informovanie a redigovanie rovnomenných robotníckych novín. Spolu s vtedajším riaditeľom podniku Sinišom Dobrodolcom v roku 1981 vydávajú vzácnú monografiu Dianin závet, čiže Dianina prísaha. Neskoršie v tých 80. rokoch ako člen redakcie aktívne spolupracuje s mládežníckym časopisom Vzlet, neskoršie aj s týždenníkom Hlas ľudu. Začiatkom 90. rokov zapája sa do činnosti slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, keď o krátky čas spolu s kamarátom novinárom Jánom Filipom zakladá folklórny súbor Klasy a preberá vedenie spolku. Tiež stál aj pri zakladaní detského folklórneho súboru Pukance. Okrem dlhoročnej lásky k divadlu a vôbec k peknému slovu, na sklonku minulého storočia preberá redigovanie časopisu Aurora, ktorý vychádzal v rámci literárnej spoločnosti Ľudmily Hurbanovej, tiež pod strechou Slovenského národného domu. Už postihnutý ťažkou chorobou, predsa sa naposledy vzmohol zozbierať sa
a na vydanie pripraviť zbierku básní pod názvom Kroky rokov, ktorá vyšla pred rokom a o tomto čase následne mala i svoju premiéru. Telesné pozostatky Jaroslava Litavského Didiho boli pochované dnes na Staropazovskom cintoríne. Zajtra v predpoludnejších hodinách bude slnečno a v popoludnejších mračná prinesú prehánky a búrky. Možné je aj krupobytie. Tlaková níž sa bude presúvať zo severozápadu na juhovýchod. Fúkať bude vietor slabej intenzity premenlivých smerov. Ranná teplota 17 až 20, maximálna denná 29, na severe až 32 stupňov na juhu Vojvodiny. So želaním o pekný zvyšok dnešného dňa 1. augusta končíme správy. Ďakujeme za pozornosť.